Ja som si teraz, mi prišlo na um, že som sa stretla nedávno s Petrom Náďom a on vie, že mám rada veľmi zvieratá a mám rada vtipy o zvieratách, také milé. Tak ma zbadal, tak neď, mám jeden nový a tak som sa potešila, že taký milý o zvieratkách. Hovorí, že príde žaba na vozíku do francúzskej reštaurácie a tam už všetci tak pochutnávajú. Ona ide na tom vozíku a hovorí, no pekne, pekne. To je celé. Nemala stehnienka, no, chudera. To bolo také, ako keď ty ma jeduješ so zvieratkami. Ja som to nepovedal dnes vôbec. Ako. Peter, nať, no.